Добрый день, милый приятель. Днес маме дев'ятнадцятого децембра року 2013, а хочу коментувати удалості вчорашка, коли прем'єр-міністр Словенська Роберт Фіцо оголосив свою кандидатуру. Тут удалось, все це очікували, але ніхто до кінця тому не вірив з різних доводів. Також я зараз зустрідим на головне. Головне в моєму хапанні є, що вчора між 2-3 годиною по полудні заотворила нова ера, нова доба словенської політики, а вивоє словенського штату. A tu dobu by som pomenoval doba po Ficovi. Existuje taký anglický výraz failed state. Failed znamená, že to je, keď to preložím, neuskutočnený štát, nesostajavšiese государство v ruštine. To je štát, ktorý sa nevytvoril, keď poviem to celkom presne. Se не подарил, кет повем то трошку людово. Но вчера сме звістили, же политик, найпопулярнейший политик Словенска, который ма обровске преференции, который выигрывал парламентные волби их скрат, но своим способом деградовал сам себе, то визира так же, как бы некто был маршал, а зараз повідав, що я зараз я буду полковник. Кіть повім то єдну вету, прем'єр Роберт Фіцо тимто кроком виміняв довіру, а мав ту довіру, з дворазним то говорим в минулому часі, мав ту довіру на неувірительно високій уровні, виміняв довіру своїх воличів за možnosť sa uchádzať o prezidentský post, o prezidentský palác. Prečo to urobil, čomu k tomu vedlo a tak ďalej, o tom bude hovoriť on ešte viac, o tom budú hovoriť jeho konkurenty. Ja sa sústredím teraz na hlavné. To hlavné je, že Slovensko malo jediného, zdôrazním, exponovaného akcieschopného politika, ktorý pred rokom a pol predvedol veľkolepú kampaň a sľúbil voličom nič iné ako istoty. A teraz sa ukazuje, že naozaj tie istoty, jemne povedané, nemenil pre všetkých. A teraz ideme preč od osobného osudu Roberta Fica, lebo za chvíľu pôjde článok, kde ja tú situáciu prirovnávam s tým, že kapitán na palube lodi, tá loď sa nazýva Smer, okamžite, proste neokamžite z niečoho nič presadne na nejakú jachtu maličku alebo na nejakú loďku a odpláva nekam na nejaký taký veľmi pekný, bohatý ostrov a posiela tým, čo tam zostávajú, tie vzdušné také pusinky, hej, že všetko bude dobre, všetko je vynikajúce. Ale chcem sa sústrediť na politickom význame tohto kroku. Ten je veľký, ten nie je iba pre Roberta Fica. Ten význam je pre všetkých nás, lebo keď poviem tvrdo, tento politik svoje osobné ambície a záujmy uprednostnil pred stabilitou slovenského štátu a slovenskej krajiny. Lebo on je naozaj profik v politike a on nemohol nevedieť, že tieto následky prídu, že je ohrozený systém moci jeho krokom. Ale na túto voľbu pristúpil a tie dôsledky budú nie iba pre ňoho. Teraz o tých dôsledkoch.
Ten prvý, o ktorom začali hovoriť, o ktorom píšu naši čitatelia veľmi dlho, je urýchlený rozklad strany moci. Strana moci to je ruský výraz partie vlasti. Hej, na Slovensku je zaužívaný štátostrana. Smer ani sa nestihol vyprofilovať na štátu stranu, čo som hovoril aj písal, že štátostrana nie je dobrý patent pre Slovensko z rôznych dôvodov, ale ten pokus kandidatúrou Roberta Fica je už v minulosti. Nikdy zo Smeru nebude štátostrana. Lebo štátostrana potrebuje silného, sebevedomého politika, ktorý má vízie na roky. Raz Winston Churchill povedal, že čím sa líši politik od štátnika, povedal to asi tak, že štátnik plánuje pre budúce generácie, koná pre budúce generácie, a politik koná pre nastupujúce voľby. Tak v podstate v tejto klasifikácii, akože my vidíme, že Robert Fico nie je štátnik, on je politik. A ten prvý následok, ktorý, verte mi, že sa odohrával už dlhšie, lebo o tej kandidatúre sa špekulovalo niekoľko mesiacov a nikto naozaj nič definitívne nevedel a kampaň šla a šla a šla. Takže ten následok, ktorý je zrejme, ktorý je na stole, je urýchlený rozklad strany Smer, ktorá de facto obsadzuje všetky pozície v tomto štáte. A týmto krokom Roberta Fica deklaruje, že chce obsadiť ešte aj tú najvyššiu. Takže výsledkom bude rozklad, tie špekulácie o tom, kto bude korunný princ, kto nastúpi a tak ďalej. Oni sami o sebe ničia túto stranu ako politický projekt a tým, že to, čo som povedal, že sme v dobe po Ficovi, že jednoducho ten politik číslo 1 od včerajška už nie je politikom číslo 1 a tá situácia je zlá, že my nevieme, kto je politik číslo 2. Ja by som povedal, že možno politik číslo 128 je niekto, hej? A Slovensko malo to šťastie alebo nešťastie, že tu bol jeden silný politik, ktorého vnímali ako štátnika. Táto doba sa skončila. Aké rizika to obnáša, keď hovoríme o rozklade Smeru? No, všetci hovoria o štepení, Smer hovorí o tom, že on je silný, jednotný, svorný a tak ďalej, tak počkáme, uvidíme. Ale to by som povedal, najväčšie riziko, ktoré sem, to už nie je riziko, to je realita. Na Slovensku prišiel český chaos, znásobnený slovenskou naivitou, neurasti sa, ale naivita je vlastná mnohým voličom na Slovensku, a slovenskou nerozhodnosťou slovenských politikov. Dovolím si tvrdiť, že ten chaos bude horší ako v Čechách. Toto je moja prognóza. A čo z toho chaosa, akože ten chaos sa odrazil napríklad na ešte väčšom štepení tzv. Pravice. Sme svedkami toho, že tá strana, ktorá bola niekedy silná SDKU, ďalší krát nejakým spôsobom sa štepí. A na tej opačnej strane, kde by mal vzniknúť nejaký tu jeden kandidát, používa slovo protiváhu, ja by som nepovedal protiváha, kde by mala vzniknúť alternatíva, niečo iné, čo môže fungovať. Na tej opačnej strane nevidíme nič, vidíme zase svor, to nie je svorka, to je súbor. Ľudí, ktorí sa snažia, vycítili šancu a sa snažia teraz získať toto prezidentské kreslo, ktoré sa považuje za miesto v raje na zemi. A toto celé, ja mám z toho celého veľmi, veľmi zlý pocit. V podstate
ako povedal, už nepamätám si, kto na Slovensku, že moc bude ležať na ulice, tak vychádzajme z toho, že od včera tá moc na ulice leží. Je to slovenská moc, to nie je taká moc ako v Rusku, ako v Spojených štátoch. To nie je tá silná moc, ale je to moc. Je to štátna moc. Svojím spôsobom Slovensko zostalo sirotou v politickom slova zmysle, lebo ten človek, ktorého všetci, nie všetci, ale veľká skupina ľudí vnímala ako štátnika, raz som ho pomenul ako mladý otec národa, že tak nechcem povedať, že Mečer bol starý otec, on tiež nebol až tak starý v tej dobe svojej hviezdnej hry, ale že ten mladý otec nie je, ten mladý otec chce akože dobre pre seba, keď to poviem, akože tak jednoducho ľudovo. A v tejto situácii my budeme svedkami toho, že všetci pôjdu proti všetkým tak, ako sa deje v Čechách. To je zlý scenár. To je zlý scenár a keď teraz od včera dostávam veľa otázok od čitateľov, že a koho máme teraz voliť a tak ďalej, no zložité to je, priateľe, lebo tam už nejde o to, koho teraz voliť. Hej? Slovenská politická scéna vytvorila také klubko, taký chaos pred prezidentskými voľbami, pozrite sa, koľko je kandidátov, že bratia Česi môžu nám zavidieť, lebo som sledoval tú českú situáciu dosť podrobne, no tak zložitá nebola. Môže vyhrať teraz doslova do písmena skoro ktokoľvek, hej, tie prezidentské voľby, ale následky tej výhry budú politické. Preto ja nemám odpoveď teraz na otázku, lebo od včerajška, lebo ja som vedel, že Robert Fico sa chystá, hej, ale s ohľadom na povahu jeho ako človeka, ja dokonca ako nie iba sám, nebol presvedčený, že to spraví zvlášť po tých župných voľbách. Teraz zbytočne budeme o tom hovoriť, ale ja rozmýšľam nad tým, že čo by bolo dobre pre to, aby to nedopadlo tak zle. Koho výhra by bola dobrá? A ja na toto nemám momentálne odpoveď. Teraz takýmto spôsobom odpovedám na otázky, na mnohé otázky čitateľov, že pán Sergej, že čo teraz, že ako, že čo. Treba na to trošku pozrieť, ale naozaj tá situácia je krkolomná a my nepoznáme teraz ďalších kandidátov, ktoré môžu vyhrať, hej, teoreticky. Ja osobne neviem si predstaviť, akú politiku budú robiť a čo to spraví pre ďalšie politiku, pre ďalší vývoj. Či je dobré, alebo nie je dobré, aby Robert Fico vyhral, to sú najčastejšie otázky. Neviem vám povedať, ja nad tým rozmýšľam, hej, a budem rozmýšľať ďalej, či je dobré, ak to vyhrá Kňažko Kiska. O Čarnogórskom hovore, nemám na to teraz názor, lebo naozaj sme vo fáze chaosa, kde môže sa vynoriť, a určite sa vynoria ďalšie faktory, ďalšie vplyvy, môže sa meniť politická situácia vo svete a tak ďalej. Takže zhrním to do jednej vety. Svojim rozhodnutím, ktoré považujem za egoistické, až egocentrické, človek Robert Fico a politik Robert Fico vyrobil pre tento štát a národ nové problémy. A vedel, že ich vyrobí. Takže zodpovednosť, lebo ja verím spravodlivosť aj v živote, aj v dejinách, už to Bož, zodpovednosť je na tých ľuďoch, ktorí rozhodli o tom, že ten sociálny kapitál, národný kapitál štátu, lebo každý populárny vodca, populárny líder je nástrojom dejín,
je svojím spôsobom majetkom tohto národa, preto národ sa snaží ho chrániť. Tento nástroj nám teraz degradoval na prezidentského kandidáta a Slovensko bude musieť nejakým spôsobom sa vyrovnať s touto situáciou. Budem to komentovať naďalej, upozorňujem vás na článok Slovensko v zóne turbulencií. Druhá časť tohto článku bude uverejnená v slovenčine dnes večer. Ďakujem za pozornosť.